0920 810 291. Toto je dnešné špeciálne vysielanie, pri ktorom vás ten telefonát naozaj nestojí skoro nič. No a na SMS-ke 6671 sa dozviete dokonca nejakú tú pomocku. Možno prvá SMS-ka, možno druhá, možno tretia SMS-ka bude tá, ktorá vás dovedie k správnej odpovedi. 16 písmen. Z týchto 16 písmen potrebujem počuť slovíčko, ktoré sa nachádza v tejto obálke. Pokiaľ vás niečo napadlo, pokiaľ ste presvedčení o správnosti vášho typu, samozrejme, môžete mi to nadiktovať už teraz na takmer bezplatnom telefónnom čísielku, alebo pokiaľ sa na to necítite, môžete poslať SMS-ku na čísielko 6671. Základný tarif, treba ho využiť, je toto najlepšie, čo tu môže byť. A naozaj v slovenskom éteri toto tu ešte myslím, že nebolo, telefonovanie do interaktívnej súťaže za základný tarif. Ak máte záujem vyhrať 500 eur, kedy inokedy, keď nie dnes, špeciálne predvianočné vysielanie len pre vás. Sme tu, milí moji hráči, poďte do toho, chcem počuť, čo sa nachádza v tejto obáločke. Máme tu 16 písmen, pokiaľ ale máte záujem nechať si pomôcť, nech sa páči. Je tu telefónne čísielko. Potrebujete poslať SMS so slovom tipy na 6671 a máte to. Nič ďalej netreba riešiť, netreba čakať. Možno prvá SMS-ka vám pomôže, možno bude až druhá alebo tretia SMS-ka tou SMS-kou úspešnou. Každopádne je to na vás. Možno sa rozhodnete zatelefonovať za základný tarif na telefónne čísielko 0220 810 291 a okamžite mi nadiktujete správnu odpoveď. Dnes máte naozaj tú šancu rozhodovania. Pokiaľ sa na to cítite, nemusíte minúť ani euro, alebo takmer ani euro. Je to naozaj niekoľko centov, ten základný tarif, a môžete si zarobiť 500 eur. Pokiaľ sa vám nechce veľmi premýšľať, OK, nechajte si poradiť. No a na tieto pomôcky je tu telefónne čísielko 6671. Na toto telefónne čísielko pošlete SMS-ku v tvare tipy a okamžite obratom vám dojde nejaká pomôcka. Priatelia, poďte na to, treba využiť dnešnú príležitosť. Je to za základný tarif. Naozaj je to takmer zadarmo, nie je to tá cena, ktorú platíte obvykle. 500 eur, to je niečo fantastické, čo vás tu teraz čaká. Buď to skúsite sami, alebo si necháte pomôcť. Pomoc od nás, pre vás. Je to predvianočné vysielanie, takže patrilo by sa byť dobrý na vás. Každá SMS-ka na túto linku 6671 vám prináša obrovskú pomocku. Naozaj, nie sú to nejaké pomocky, ktoré vás neprivedú bližšie k správnej odpovedi. Sú to ozaj veľmi veľké pomocky, kde sa dozviete všetko. A možno jedna SMS-ka, možno dve, tri vám budú stačiť na to, aby ste sa dopracovali k 500 eurám. Takže, milí moji hráči, kto má záujem o 500 eur? Kto je schopný, ochotný nadiktovať mi či už rovno tú správnu odpoveď, alebo si nechať trošku pomôcť na SMS-ke 6671 na tomto telefónnom čísielku. Áno, nie je hanba nechať si pomôcť, takže urobte, čo je treba a dopracujte sa k tej správnej odpovedi. Ja tu už čakám, začali sme dnes pomerne skoro, takže ja verím tomu, že vy ste ešte prebudení a že ono to tu už čoskoro, čím skoro je odznie. Priatelia, a nezabúdajte na to, že rýchle prepájanie bolo práve teraz zapnuté, takže nie je absolútne žiaden problém, aby ste sa ocitli tu u mňa v štúdiu. Kedykoľvek, pozor, ale pokiaľ máte záujem ocitnúť sa v tomto štúdiu, tak na to slúži toto telefónne čísielko 0220 810 291. Na tomto telefónnom čísielku, ktoré je dnes takmer zadarmo, stojí to niekoľko centov, sa nedávajú pomôcky. Pokiaľ máte záujem o pomôcku, no tak tu si musíte vypýtať SMS-kou v tvare tipy na 6671. Priatelia, týchto 16 písmen, ktoré máme na obrazovke, samozrejme tie budeme potrebovať na vytvorenie názvu niečoho. Meno, mesto, zviera, vec, je to zatiaľ otvorené. Ja vám absolútne nebudem nič radiť. Pokiaľ máte záujem o pomôcku, potrebujete ju. SMS-ka v tvare tipy na 6671. Priatelia, ale treba zavolať, treba tu byť teraz vo vysielaní. Vyskúšajte to, máme 16 písmen. Rýchle prepájanie, funguje to od tohto momentu. Funguje to na plné obrátky, takže vyskúšajte to. Pokiaľ si aj inokedy netrúfate na túto hru, rovno vám hovorím, dnes je tu maximálna šanca. Vaše šance na výhru sú dnes maximalizované, hlavne týmito SMS-kami. Áno, inokedy je to tak, že ja usúdim, koľko pomôcok si zaslúžite, no ale dnes rozhodujete vy o tom, koľko pomôcok budete mať. Pokiaľ pošlete jednu SMS-ku, jedna, dve pomôcky, tri pomôcky. Vy rozhodujete o tom, koľko potrebujete pomáhať. 500 eur, nič zložité, jedno jediné slovo, je to tu v obálke. Priatelia, čaká to na vás. Treba sa zapojiť. Písmenka vidíte na obrazovke. Ak to skúsite sami, je to takmer zadarmo. Stojí vás ten telefonát niekoľko centov. Ak si necháte pomôcť, v tom prípade na
Na toto telefónne čísielko ste veľmi, veľmi blízko a máte šancu na okamžitú výhru. Takže vy rozhodujete, chcem do toho ísť bez pomocky, zaplatím len niekoľko centov, alebo idem na istotu. Haló, haló, dobrý večer, vaše odpovede? Haló, prvostienka. Ako? Prvostienka. Prvostienka, ja, nie. Keby ste si nechali pomôcť SMS-kou, tak by ste vedeli, že prvé písmenko je písmenko K, priatelia. Káčko je na začiatku. To o tomto hovorím. A ak si nenecháte pomôcť, OK, máte to takmer zadarmo, niekoľko centov, ale ak by ste si nechali pomôcť v tej SMS-ke, by ste sa dozvedeli, že káčko je na začiatku. Priatelia, naozaj káčko, žiadne iné písmenko. Pokiaľ ste mi chceli nadiktovať, je to káčko, nebolo na začiatku, pokojne zložte telefóny. Ja vám hovorím úplne vážne, K, začína sa to na K, neviem, čo to je, meno, mesto, zvieravec, môže to byť čokoľvek, ale to káčko tam bude určite. O tomto práve hovorím, že naozaj tá SMS-ka je dobrá, ja vás do ničoho nenútim, ale pokiaľ máte záujem ísť na istotu, skúste to. Dobre, pokračujeme ďalej. Nechajte si pomôcť SMS-kou. Pokračujeme ďalej. 0220 810 291, alebo si nechajte pomôcť SMS-kou na 6671. Pošlete SMS-ku v tvare tipy a všetko budete vedieť. Ako chcete. Je to na vás. Netreba čakať. Treba sa zapojiť. Treba to vyskúšať. Ktorýkoľvek moment je to pre vás práve v tejto chvíli. Takže rozhodnite sa, aké slovíčko to bude. Ja som už niečo naznačila, takže je to na vás. Čo si vy s tým, čo som naznačila, počnete. Skúste to. Je to na dosah. Závisí to od vás. Nechať si poradiť, alebo skúsite ísť do toho sami, no ja neviem. Vy rozhodujete. Ale kedykoľvek tu môže odznieť táto odpoveď. Poďte na to, 500 eur tu čaká na vás. Skúste to, povedzte mi nejaký tip, nejaké slovíčko, ktoré si myslíte, že sa nachádza v tejto obálke. Je to skoro zadarmo, naozaj stojí to niekoľko centov. Základný tarif 0228 110 291, alebo si skúsite pomôcť SMS-kou na 6671, pošlete SMS-ku v tvare tipy a všetko budete vedieť, pretože práve tie SMS-ky vám pomôžu. Krok za krokom vás dovedú k správnej odpovedi. A možno vás vy potrebujete iba ten prvý krok a okamžite viete, čo vás bude čakať. A aké je to slovíčko? 500 eur nie je málo, priatelia, treba to naozaj vyskúšať. Dnes je tu špeciálne vysielanie. Je to darček pre vás. No tak ako, ináč sa vám mám odvďačiť. Haló, haló, dobrý večer, vaše odpovede? Kapor. Kapor, jaj, nie, toto ešte nie je ono. Výborný tip, naozaj výborný tip, poďme ďalej, ďakujem pekne za odpoveď, poďte do toho ďalej. Stále je to ešte dosť písmen, ja verím, priatelia, že vy dokážete ešte vymyslieť nejakéto slovičko, ktoré sa začína, áno, na toto písmenko, to by bolo fajn. Takže poďme do toho a od tejto chvíle hráme o 600 eur. Priatelia, všetko zostáva absolútne rovnako, nič nemením na tejto hre, ale je tu už 600 eur. Buď voláte za základný tarif na telefónne čísielko 0220 810 291, alebo si necháte pomôcť SMS-kou. SMS-ka 6671. Takže poďme do toho, vyskúšajme to. Vieme už presne, čo to nebude na kapra. Na toho môžete definitívne zabudnúť. Je mi to jasné, Vianoce prinášajú kapra, ale kapra zabudnime. Ja potrebujem počuť niečo iné. Niečo iné sa nachádza v tejto obálke. Táto obálka je to, čo nám prinesie 600 eur. Priatelia, dnes večer, nechajte si poradiť. Nechajte si pomôcť. Skúste poslať SMS-ku na telefónne čísielko 6671. Každá jedna SMS-ka je pre vás obrovská pomôcka. Potom vás tu čakám vo vysielaní. Základný tarif naozaj niekoľko centov. Tu mi poviete vašu odpoveď na 0220 810 291 a 600 eur je vašich. Priatelia, dnes rozhodujete vy o tom, koľko pomocok získate. Nie ja, ale vy. Priatelia, rýchle prepájanie. Chcem tu mať jedného hráča za druhým. Nech sa páči. Toto je dnešné špeciálne vysielanie, len dnes večer. Piatková noc, na ktorú budete spomínať ešte určite dlhé roky. Poviete mi nejaký tým, ktorý mám tu vo balke. Haló, haló. Aká je správna odpoveď? Kilometer. Kilometer.
Jaj, je to možné, ešte stále to nie je ono. Veľmi dobrý tip, ale bohužiaľ toto ešte stále nie je ono. Ja za toto ešte stále nemôžem odovzdať tie peniaze. Priatelia, máte to tu 16 písme, skúste sa z toho držať, naozaj je to na vás. Ak sa cítite na to pokojne, môžete mi nadiktovať akýkoľvek váš tip, ale pokiaľ sa na to necítite, pokiaľ sa vám nechce príliš špekulovať, dobre, nech sa páči, 6671, pošlite mi SMS-ku v tvare tipy na toto jedno telefónne čísielko. Na okamžite nasledujúci telefonát môže obsahovať správnu odpoveď. Dobre, pokračujeme ďalej, 700 eur, nech sa páči, ale teraz. Haló, haló, milí moji hráči, no kde ste? Čo sa deje? Je tu rýchle prepájanie, takže ja očakávam naozaj jedného hráča za druhým tu u mňa vo vysielaní. Využite základný tarif a povedzte mi, čo je v obálke. Pokiaľ mi to poviete, máte peniažky 700 eur na telefónnom čísielku 0220 810 291. Správna odpoveď. Alebo možno by ste chceli aj poslať SMS-ku v tvare tipy na 6671. Samozrejme, je to veľmi dobrá stratégia, pretože nemusíte čakať na nejaké pomôcky, ktoré sa ja pravdepodobne dnes nerozhodnem dať, ale môžete si tie pomôcky vypýtať sami. Takže naozaj, je to na vás 16 písmen. Kto dokáže vytvoriť niečo z týchto 16 písmen? Môj predvianočný darček pre vás. Máte tu dnes základný tarif. Naozaj, stojí vás to niekoľko centov. Dovolať sa na toto telefónne čísielko 0220 810 291 a oznámiť mi vašu správnu odpoveď. No ale pokiaľ si chcete byť absolútne úplne istý, že tá správna odpoveď tu odznie, že týchto 700 eur skončí práve vo vašich rukách, nie je problém. Vypýtajte si toľko pomocou, koľko chcete. Každá nová SMS-ka je každá nová pomôcka, takže pokiaľ pošlete jednu SMS-ku, je to jedna pomôcka. Zatiaľ, čo 3 SMS-ky sú napríklad už 3 pomôcky. No a pokiaľ sa odhodláte ešte nebodaj na viac SMS-iek, tak ja by som povedala, že vy už pomaly dostanete v tej SMS-ke správnu odpoveď v hodnote 700 eur. Tu, pokiaľ mi potom nadiktujete na telefónnom čísielku 0220 810 291, ktoré je dnes, iba dnes, mimochodom takmer zadarmo, ten telefonát stojí niekoľko centov, máte zarobených 700 eur. Takže pokiaľ nikdy inokedy, tak dnes je tu naozaj maximálna šanca na výhru. Dnes vám to ja ozaj odporúčam, no ale samozrejme je to na vás. Vy rozhodujete, že či áno alebo nie, idem do toho, mám záujem alebo nemám záujem. Samozrejme, ja keby som bola na vašom mieste, jednoznačne by som to vyskúšala. Pretože boli tu už tipy, ktoré sa nám približujú k správnej odpovedi a ja mám pocit, že niekto si tu už aj nechal poradiť. No ale uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. Zatiaľ je to rozbehnuté veľmi dobre. Priatelia, nepolavujte, poďte do toho, skúste to. No, má to hodnotu 700 eur, teraz by bola obrovská škoda, keby ste to nechali len tak, keby ste sa ďalej nevenovali tejto hre. Máte tu niekoľko písmen, dobre sa na ne pozrite. VOPRSINAKLUZBMT. Pokiaľ máte okamžite nejaký tip, dobre, môžete mi ho zatelefonovať na 0220 810 291. Je to základný tarif, ktorý vás nestojí takmer nič. Naozaj je to otázka niekoľkých centov. Je to ako keby ste volali svojej babke, asi toľko vás to stojí. Tak čo, priatelia, čo to bude? Ktoré je to jedno slovo? My sme už strašne blízko, sme už tak blízko. Priatelia, treba sa zapojiť, treba to vyskúšať. Naozaj, nenechávajte tu 700 eur, 700 eur. Môžete telefonovať na toto telefónne čísielko, základný tarif, niekoľko centov. Je to naozaj výnimočná ponuka. Ale ak si chcete nechať pomôcť, treba poslať SMS-ku, SMS na 6671. Ak si chcete nechať pomôcť, no čo už, nechajte si pomôcť. Je tu to čísielko 6671 SMS-ka v tvare tipy. Každá jedna SMS-ka vám prináša naozaj obrovské pomôcky a ste o krok bližšie k obrovskej výhre. Priatelia, na čo čakať, aby niekto iný vyhral? Nie, buďte akční, buďte rozbehnutí, buďte dynamickí. Haló, haló, dobrý večer, vaša odpoveď je? Kioska. Ako? Kioska. Kioska. Nie, mne je veľmi ľúto, toto ešte stále nie je ono. Je to možné, priatelia, tak ja neviem, čo sa tu deje, ale stále tu neodznela tá správna odpoveď. Ja som hovorila, že možno okamžite tu bude správna odpoveď. Dobre, poďme na to, 800 eur, ja verím tomu, že to bude tá motivácia, ktorú ste si prijali, ktorú ste si želali. Máte
to mať, ale naozaj dajme sa do toho. Ja vám to dávam, je to špeciálne vysielanie len a len pre vás, len a len dnes. Nečakajte, nebude sa to opakovať. Priatelia, vyskúšajte to, poďte do toho, či už telefonujete za základný tarif, alebo si pošlete SMS-ku a nechajte si poradiť. Treba to vyskúšať, sme tu pre vás, je to tu non-stop, naozaj, kedykoľvek sa odhodláte, ste tu u mňa v štúdiu. 16 písmen, zo 16 písmen potrebujeme zostaviť jedno jediné slovo, naozaj jedno jediné slovo a môžete mať 800 eur, táto nádherná sumička. Predstavte si, čo všetko si môžete za 800 eur dopriať. No naozaj, tie Vianoce by mohli byť oveľa krajšie ako doteraz. No ale vy rozhodujete, takže priatelia, bude to základný tarif. Bude to telefonát na toto telefónne čísielko, kde neplatíte skoro nič, alebo si doprajete aj nejakú tú pomocku na čísle 6671. Áno, možno vám stačí 1, 2, 3 pomocky a okamžite máte správnu odpoveď v hodnote 800 eur. Hráči, poďte do toho! Tu a teraz je tá šanca. Teraz je tu naozaj najväčšia šanca zarobiť si tieto peniaze. Keď nikdy inokedy, tak dnes určite áno. Ja vás do toho nebudem nútiť, ale jednoznačne vám hovorím, pokiaľ vám chýba 800 eur. Vedeli by ste, čo s 800 eurami, tak poďte do toho dnes večer. Niekto má šancu si tieto peniaze naozaj zarobiť. Toto jedno slovo. Toto je všetko, čo od vás potrebujem a tieto peniaze sú vaše. No a naozaj, pokiaľ sa na to tak úplne necítite, tá SMS-ka na 6671 môže tú situáciu celú zachrániť, môže tú situáciu úplne zvrátiť. Možno ste mi chceli nadiktovať nejaké slovíčko, ktoré sa začína na písmenko O. No a tá pomocka vám povie niečo úplne iné. No, vidíte, ja som hovorila, že tie pomocky vás krôčik po krôčiku posunú k správnej odpovedi. Možno pri tretej SMS-ke vám bude už všetko jasné. Budete mať správnu odpoveď v hodnote 800 eur. No a následne mi stačí tú správnu odpoveď v hodnote 800 eur iba zatelefonovať na 0220 810 291. To je všetko, priatelia, čo od vás potrebujem. Nič viac, nič menej. Špeciálna ponuka na dnešnú noc. Dnes každý váš typ vás nestojí nič. Skoro nič, je to otázka niekoľkých centov. Je to ako keby ste telefonovali svoje babke, mame. Proste naozaj stojí vás to asi toľko ako bežný telefonát. Takže môžete si dopriať tipy takmer zadarmo na 0220 810 291 alebo pomocky. No, priatelia, čo to je za tých 800 eur? Ja tu už čakám. Ja tu stále čakám, čakám tu vo vysielaní a stále to tu ešte neodznelo. Priatelia, 800 eur a základný tarif. Kedy to využiť? Kedy to využiť, keď nie teraz, pred Vianocami? Máte záujem 800 eur? Dobre, treba mi povedať jedno slovo. Ktoré je to slovo, ktoré sa nachádza v tejto obálke? Haló, haló, milí moji hráči, kto je teraz pri televíznom obrazovke a kto má pre mňa tú správnu odpoveď? Haló, haló, dobrý večer, vaša odpoveď je... Dobrý večer, je to... Áno, je to Prvosienka. Prvosienka, nie. Janko. Ale Prvosienka tu už bola. Ja už začínam byť naozaj nahnevaná. Dobre, poďme ďalej. Režia, dajte 900 eur. 900 eur, nech tu je, nech sa hráči naozaj snažia. Hráči, ideme ďalej za 900 eur. Je to neskutočné, je to neuveriteľné. Takáto chyba. Toto je naozaj jednoduché, toto nemôžete robiť takéto chyby. 0220 810 291, to je základný tarif, skoro zadarmo, stojí vás to niekoľko centov, ja vás tu potrebujem počuť ešte dnes večer. Ak máte nejakú odpoveď, nejaký typ, netreba sa obávať, treba tu byť, treba sa zapojiť, treba urobiť všetko pre to, čo je vo vašich schopnostiach. Ak sa vám žiada pomocka, OK, SMS-ka v tvare tipy na 6671, kedykoľvek, môžete byť tu u mňa v štúdiu, takmer zadarmo. No a ako hovorím, pokiaľ chcete nejakú SMS-ku, na to je tu toto, jedno telefónne čísielko, 6671, pošlete tam SMS-ku a obratom vám dojdú nejaké tie pomocky. Jedna SMS-ka, jedna pomocka, dve SMS-ky, dve pomocky, tri SMS-ky, tri pomocky. Takže je to na vás, koľko pomocok si dnes doprajete. Áno, inokedy rozhodujem ja o tom, koľko pomocok budete mať, ale dnes o tom rozhodujete len a len vy. Pokiaľ vy sa rozhodnete, že ja si dnes doprajem 10 pomocok, máte ich mať, budete mať 10 pomocok. A potom následne zatelefonujete na telefónne čísielko 0220 810 291, no a tam mi môžete nadiktovať správnu odpoveď v hodnote 900 eur. Priatelia, naozaj, je to dnes výnimočná situácia. Môžete si dopriať toľko pomocov, koľko chcete a hrozí vám 900 eur. Dobre vidíte, dobre počujete. Toto je sumička, ktorá sa tu dnes rozdáva. Tak? Ja stále čakám. Hráči, stále je to neodhalená obálka. Čo sa nachádza v tejto obálke?
Jedno slovo. Ktoré je to slovo? Nula, dva, 20, 810, 291. Jedno telefónne čísielko, ktoré je takmer zadarmo. Haló, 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 dobrý večer, vaše odpovede? Rieka. Rieka? Áno. Nie, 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 ani rieka to nie je. Musíme ísť ďalej, musíme pokračovať ďalej, takto by to nešlo, nie, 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 nie. Nie. No, normálne, skoro sme aj skončili z toho šoku. Dobre, dobre, nič sa nedeje, nič sa nedeje, ideme ďalej. Ideme hľadať jedno jediné slovko. A jedno jediné slovo potrebujem dnešný večer počuť. Čo to bude? Poďte na to, priatelia, potrebujem počuť zviera. Je to názov jedného zvieratka, takže čo za zvieratko sa nachádza v tejto obálke? 0900 712 700 a už je tu tá tabulka. Dobre, takže poďme na to, máte tu už odo mňa takúto pomocku. Myslím si, že obrovská pomocka. Je to názov jedného zvieratka, hráme o 800 eur. Dobre, počujete, 800 eur. No a je to jedna zvieratko, fantastická pomocka. Hľadáme zviera. Zviera, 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 nič iné, naozaj, pokiaľ ste mi chceli nadiktovať čokoľvek iné, pokojne zložte telefóny, naozaj, nebude to nič iné, je to iba názov jedného zvieratka, hmyz, vták, cicavec, plas, ryba, čokoľvek to môže byť, no a zároveň máte zapnuté rýchle prepájanie. Haló, čo to je teda, hráči moji milí? Teraz, teraz, ja verím tomu, že následujúci telefonát bude obsahovať správnu odpoveď. Takže rýchle prepájanie zapnuté, 800 eur je v banku. Čo to bude? Priatelia, ja som ozaj zvedavá. VPRSINAKLUZBMT. Čo je to zvieratko? 16 písmen, nachádza sa v tejto obáločke. Ja si myslím, že možno už aj tušíte, o čo by tak mohlo ísť. Predvianočné vysielanie, som zvedavá, čo koho napadne. Ale hráči, teraz, teraz v týchto okamihoch sú rozhodujúce chvíle, kedy by ste sa mali ocitnúť v tomto štúdiu. Máte maximálnu šancu a káčko! Priatelia, je to neskutočné, 800 eur, wow! A ponúkam vám písmenko, káčko, je to káčko, nie je to nič iné. Pokiaľ viete, že je to káčko a je tu 800 eur, čo to je, priatelia? Rýchle prepájanie, toto je naozaj extrémna šanca, toto tu ešte nebolo. Ja som z toho dnes absolútne nadšená, takže dúfam, že aj vy využijete túto pomocku. Káčko, ktoré zvieratko sa nám začína na písmenko? Káčko, čo to tak môže byť? 0900 712 700 800 eur. Bože môj, predstavte si, čo sa dá s 800 eurami, čo všetko by ste si mohli dopriať za 800 eur. No a naozaj, je to len a len na vás. Skúste to, stále sa to dá, je to šanca, ktorá je absolútne na dosah. Vy rozhodujete o tom, či tieto peniaze skončia u vás, alebo skončia u nejakého vášho konkurenta, súpera, kamaráta, známeho. Každopádne to rýchle prepájanie funguje, takže kedykoľvek. Tu u mňa v štúdiu táto odpoveď, ktorá sa nachádza v obáločke. Čo to je? Ktoré je toto jedno zvieratko? Káčko je na začiatku. No a ako to pokračuje ďalej? Aké je to pokračovanie? Káčo? Priatelia, pozrite sa ešte raz na tieto písmenka. 16 písmen. Nemusíte využiť všetky. Vyberte si tie, ktoré vám vyhovujú. Minimálne 3 písmenka, maximum teda vidíte pred vašimi očami. Písmenka absolútne nemente. Dodržte to, ako je to na obrazovke. Hráči, hráči, ale trošku sa rozhýbať, aby to tu už odznelo. Áno, začali sme dnes skorej, je to obrovská šanca, aby tie peniaze skončili práve u vás. Naozaj, nenechajte sa nikým predbehnúť, buďte vy tou osobou, ktorá si dnes zoberie 800 eur. Dobre počujete, 800 eur môžete mať za jeden telefonát. Jeden jediný telefonát na 0900 712 700 odznie túto zvieratko. Áno, už som povedala, že je to zvieratko, začína sa na káčko a jukuchu, máte to vybavené, takže hopšu, poďme do toho. Tu a teraz, ešte raz, písmenka sú pred vašimi očami. Absolútne nič nemente, nekombinujte, nekomplikujte, dodržte to tak, ako to tu je. 16 písmen.
ktoré? Ktoré z týchto písmen musíte použiť, aby tu odznela správna odpoveď v hodnote 800 eur? Kačko, kačko, to už máte isté, o tom nepochybujte. To som vám zadala, to tam musí byť, aj keby čo bolo, aj keby tanky padali, tak to kačko tam bude. Ale čo je ďalšie? Halo, halo, dobrý večer, vaša odpoveď je? Halo, halo, čo to bude? Halo, halo, aká je správna odpoveď? Dobrý večer. Ste vo vysielaní. Dobrý večer, netreba čakať. Aká je tá správna odpoveď? Ktoré je to zvieratko v obálke? OK, takže... Kuriatko. Kuriatko. Nie, nie, kuriatko to nie je. A mne je už tak ľúto, že to nie je ono, pretože... Ja už som chcela odovzdať tie peniaze, už som bola naozaj pripravená na to, že teraz nasledujúcemu hráčovi určite už odovzdám tie peniaze. OK, dobre, takže pokiaľ to nie je kuriatko, čo to môže byť? Ktoré je to ďalšie zvieratko, ktoré tu ešte stále neodznelo? Ja vám garantujem, že ešte také zvieratko existuje. Začína sa to na káčko. Ako to pokračuje? Čo sa nachádza za tým káčkom? Milí moji hráči, ale rozhýbte sa, odhodlajte sa. 0900 712 700. Rýchle prepájanie funguje, takže naozaj nemuseli by tu byť takéto chvíle ticha, ale mohol by tu byť jeden hráč za druhým, jedna osobka za druhou. No a pokiaľ tu odznie správna odpoveď, ja okamžite túto hru zastavujem a odovzdávam 800 eur. Áno, 800 eur, dobre počujete. Na túto krásnu sumičku si dnes niekto príde. Ja vám to garantujem, pokiaľ tu odznie správna odpoveď, máte zarobených 800 eur. Je to pre mňa úžasné, keď si predstavím, že len tak sedíte doma, alebo možno dokonca ležíte a ťukáte do toho telefónu. 0900 712 700. No a to je všetko. Nadiktujete mi to zvieratko a máte tie peniaze. Tak to absolútne jednoducho to funguje. Takže priatelia, odhodlajte sa. Poďte do toho, urobte všetko, čo je vo vašich schopnostiach. Naozaj všetko, čo sa dá, všetko urobte. Lebo kedy inokedy, keď nie dnes, posledný piatok, posledná piatková noc pred Vianocami, ešte stále je tu šanca, že prídete k nejakým peniazom. No v práci už asi máte po vianočných odmenách, po výplate, tam už nič navyše nezískate, ale tu teraz u mňa v štúdiu sa dá ešte získať 800 eur. Ja som naozaj nadšená z tejto sumičky, pretože viem, že dnes to máte absolútne na dosah. Mne je jasné, že keď nikdy inokedy, tak dnes naozaj máte tú šancu zarobiť si tie peniaze. Ja približne viem, čo sa nachádza v tej obáločke a viem, že to nie je náročné. No a viem, že táto pomôcka určite niekomu pomohla. Káčko je na začiatku. Niečo tu už odznelo, dokonca ak si dobre spomínam, odzneli tu už názvy dvoch zvierat. Takže pokiaľ to nie je ani jedno, ani druhé, ktoré je to tretie zvieratko, ktoré má hodnotu 800 eur. Priatelia, nie je to druhé, tiež viete. Haló, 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 dobrý večer, vaša odpoveď je? Krava. Krava, je to možné, ešte to nie je ani krava. Toto je úplne neuveriteľné, musíme pokračovať ďalej, mne ľúto, pokiaľ to nie je to, čo to je, ktoré je to? Štvrté zvieratko, dobre, štvrté zvieratko. Priatelia, poďte ďalej, nenechávajte to takto jeden za druhým. 0900 712 700, tu potrebujem počuť vaše odpovede, vaše tipy vo vysielaní. Ak máte niečo pre mňa, tak sa zapojte, ale zapojte sa teraz. Teraz je to veľmi dôležité. Priatelia, nie o 5 minút, nie o 10 minút. Ja potrebujem hráča tu a teraz. Tu a teraz u mňa jedna osoba so správnou odpoveďou. No, vy to dokážete, vy to dáte. Len sa odhodlajte. Nenechávajte to na vašich konkurentov, na vašich súperov. Vy buďte tou osobou, ktorá si dnes zarobí prilepší domáci rozpočet o 800 eur. Áno, dobre počujete, 800 eur bude vašich, pokiaľ tu teraz odznie správna odpoveď na 0900 712 700. A ja už čakám, čo z toho bude. Názov jedného zvieratka, ktoré sa nachádza v obáločke. Ktoré zvieratko to je? Čo by to mohlo byť, pokiaľ sa to začína na káčko? A dobre vieme, že to nie je... Nebudem hovoriť, čo tu odznelo. Vy, ak ste počúvali, dobre viete, čo tu dnes večer už bolo. Ale čo tu ešte nebolo, hráči? To je otázka, čo tu dnes večer ešte nebolo. Čo sa dá ešte vytvoriť z týchto 16 písmen? Stále platí to, čo som povedala. Používame minimálne 3 písmenka, maximum. To už je na vás, do toho vám ja rozprávať nebudem. Ale teda všetky písmenka, to si asi neviem predstaviť. Naozaj zvieratko, ktoré by obsahovalo všetky písmenka, dokonca všetky tieto písmenka.